Sociálna skupina. Pojem sociálna skupina sa viaže najmä k vedným disciplínam sociológie a sociálnej psychológie. Napriek tomu, že pojmy ako skupina alebo sociálna skupina bežne používame, členstvo v skupinách je bežným javom každodenného života, existuje niekoľko definícií a rôznych chápaní týchto pojmov. Môžeme ďalej konštatovať, že existuje mnoho typov skupín na základe rôznych delení a odborné ponímanie pojmov uvádzajú aj rôzne typy členstva v určitých skupinách. Bežne však môžeme povedať, že každý človek počas svojho života je alebo sa stáva členom množstva skupín a že tieto členstvá sa dynamicky menia, meniacim sa životom, podmienkam alebo iným okolnostiam. Čo je sociálna skupina? Ako už bolo spomenuté, existuje niekoľko definícií pojmu. Spoločné v týchto chápaniach sú nasledujúce. Skupina je zoskupenie niekoľkých, minimálne ale 2 ľudí. Charakteristická je určitá forma interakcie a sociálneho vplyvu, vzájomného pôsobenia medzi členmi. Skupina funguje na základe určitých pravidiel a noriem. V rámci skupiny existujú určité sociálne pozície a role. Členovia sú si vedomí jeden druhého a vnímajú sami seba ako skupinu. Členovia pociťujú svoju prináležitosť ku skupine a aj ostatní ich pokladajú za jej členov. Klasifikácia skupín. Sociálnu skupinu môžeme rozdeliť z rôznych hľadísk, ako napríklad z hľadiska početnosti, z hľadiska trvania skupiny, z hľadiska sociálnej angažovanosti, z hľadiska hodnoty skupín, z hľadiska spôsobu, akým sú vytvárané pozície členov, z hľadiska spôsobu, akým je jednotlivec spätý so skupinou, z hľadiska miery exkluzivity, z hľadiska typu členstva alebo z hľadiska priestorového usporiadania. Čím je skupina menšia, tým je väčšia pravdepodobnosť bezprostrednej, priamej vzájomnej interakcie, členovia sa navzájom dobre poznajú, reagujú. Čím je skupina väčšia, tým je väčšia pravdepodobnosť nepriamého, neosobného, skôr formálneho vzťahu medzi členmi. Z hľadiska trvania skupiny rozlišujeme 4 typy skupín. Situačná skupina, ktorá vzniká na základe istej situácie v istom okamihu. Jej základným znakom je dav. Táto skupina nemá žiadnu štruktúru, normy či pravidlá, napríklad pri demonštráciách alebo či istých zhromaždeniach. Dočasná skupina má za účel splniť istý cieľ, po ktorého naplnení celá skupina zaniká. Typický príklad je skupina väzňov, ktorá po odsedení si trestov zaniká. Dlhodobá skupina, v ktorej členovia chcú zotrvať dlhšiu dobu, napríklad skupina kamarátov či priateľov. Trvalá skupina, ktorej členstvo je stále. Človek z takejto skupiny nemôže vystúpiť a už navždy bude jej členov, napríklad rodina. Z hľadiska sociálnej angažovanosti rozlišujeme psychologické skupiny a spoločenské organizácie. Členovia psychologickej skupiny sú psychicky navzájom prepojení a konanie jedného člena veľmi ovplyvňuje všetkých ostatných. Je to skupina, ktorej pravidlá sa musia dodržiavať, pričom sa vyvinuli prírodzeným fungovaním skupiny, napríklad pracovný kolektív. Spoločenské organizácie sú skupiny, ktoré vznikajú na základe dosiahnutia istého cieľu. Jej členovia sa nemusia navzájom poznať, napríklad odbory alebo profesie. Hľadisko hodnoty skupín určuje najmä povahu väzby medzi členmi, rozlišujeme primárnu a sekundárnu skupinu. Primárna skupina je skupina, ktorej členovia majú osobné kontakty a vyskytuje sa aj istá citovosť, napríklad v rodine.
Sekundárna skupina je skupina, ktorej členovia sa ani nemusia poznať. Prevládajú tu skôr neosobné kontakty a nevyskytuje sa tu žiadna forma citovosti, má preto aj voľnejšiu štruktúru a vytvára sa väčšinou za cieľom dosiahnutia istých cieľov, napríklad politické zoskupenie, politická strana. Z hľadiska spôsobu, akým sú explicitne vytvárané pozície členov, práva a povinnosti, delíme skupiny na formálne a neformálne. Formálna skupina je typom sociálnej skupiny, ktorej vznik a zmysel, teda ciele a normy sú dané zvonku a sú dopredu určené. Členovia sú spojení formálnymi vzťahmi, ich interakcia je regulovaná predpísanými normami, sociálne pozície sú hierarchizované, napríklad pracovné skupiny. Neformálne skupiny vznikajú na základe osobného záujmu a osobných vzťahov, napríklad v triede môže byť neformálna skupina žiakov, ktorých spájajú spoločné názory, postoje a sympatia. Z hľadiska spôsobu, akým je jednotlivec spätý so skupinou, rozlišujeme členské a referenčné skupiny. Členstvo v členskej skupiny je fyzická, reálna, teda skutočná, založená na interakcii, kým členstvo v referenčnej skupine je skôr orientačná, nereálna, žiadúca. Slúži ako štandard hodnotenia vlastného správania. Z hľadiska miery exkluzivity poznáme otvorené a uzavreté skupiny. Otvorené skupiny sú charakteristické tým, že do nich vstupujú alebo odchádzajú členovia len na základe ich záujmu byť členom skupiny. Napríklad isté záujmové skupiny. Uzavreté skupiny majú presné pravidlá, kto môže byť ich členov a musí spĺňať kritériá na zaradenie do príslušnej skupiny, napríklad kluby alebo spolky. Členom určitej skupiny sa môžeme stať rôznymi spôsobmi. Dobrovoľne, na základe vlastného rozhodnutia, automaticky, kedy nemáme rozhodujúci vplyv na naše členstvo, napríklad narodením, ďalej donútením, napriek svojmu súhlasu, alebo utilitárne, strategicky kvôli určitým výhodám. Z hľadiska priestorového usporiadania poznáme skupiny priestorovo rozptýlené, kedy interakcia prebieha iba nepriamo. Ďalej skupiny trvalo zhromaždené, kedy členovia sú prítomní osobne s určitým cieľom a skupiny pravidelne sa schádzajúce. Skupinová štruktúra. Všetky sociálne skupiny sa vyznačujú určitou štruktúrou, kde členovia sú v sociálnej interakcii a medzi členmi existuje určitá hierarchia na základe sociálnych pozícií. Sociálna interakcia je vzájomné pôsobenie členov, ktoré sa uskutočňuje podľa určitých pravidiel. Každá sociálna skupina má vlastné pravidlá interakcie, ktoré závisia od charakteru skupiny, od jej činnosti, od skupinových hodnôt, noriem, cieľov. Vnútorná štruktúra skupiny môže byť formálna, teda presne daná predpismi, alebo neformálna, založená na vzájomnom vzťahu členov skupiny. Postavenie jednotlivca v sociálnych vzťahov, teda v štruktúre skupiny, môže byť symetrické, teda rovnocenné, a komplementárne, nerovnocenné. V prípade rovnocennosti každý člen je rovnako dominantný, nepodriaďujú sa. V prípade nerovnocennosti sa objavujú pozície ako nadriadený, vodca a podriadený, závislý. Dominantný vodca môže byť formálny, ktorého si skupina určí, ale jedinci si ho nemusia rešpektovať, a neformálny, ktorý nie je do funkcie oficiálne zvolený, ale členovia ho rešpektujú. Submisívni členovia môžu byť aktívni pomocníci, ktorí aktívne pomáhajú vodcovi. Súputníci, závislí od pomocníkov a vodcu, a pasívni, periférni, ktorí stoja na konci skupiny, nezapadajú do skupiny, nechávajú sa ňou ťahať. Okrem dominancie môžeme hodnotiť členstvo v skupine na základe obľúbenosti
atraktivity a z hľadiska akceptovania. Z hľadiska atraktivity môže byť člen populárny, obľúbený, akceptovaný a trpený. Z hľadiska akceptovania kladne sa presadzujúci, odmietaný, osamelý, až izolovaný a prehliadaný. Ako záver môžeme konštatovať, že uvedená téma obklopuje náš každodenný život o mnoho farebnejšie, rôznorodejšie, ako sa to zdá na prvý pohľad. Je mimoriadne užitočné si uvedomiť a zoradiť skupiny, ktorých sme členmi, uvedomiť si naše postavenie v týchto skupinách a zvýrazniť, ako tieto sociálne skupiny a členstvá determinujú náš život. Je veľmi cenné si sledovať, ako sa menia počas nášho života tieto skupiny, alebo sa mení naše postavenie v určitých skupinách. Ako celkovo zaujímavý záver môžeme uviesť, že v prípade každého človeka tvoria skupiny a členstvá jedinečnú, individuálnu zmes, ktorá veľkou mierou prispieva k jedinečnému rozvoju našej osobnosti. Zhrnutie. Učivo sa zameriava na definíciu pojmu sociálna skupina. Skupina je zoskupenie niekoľkých ľudí. V rámci skupiny je charakteristická sociálna interakcia a určitá vnútorná štruktúra. Kategorizácia sociálnych skupín je mimoriadne rôznorodá na základe viacerých hľadísk. Vnútorná štruktúra skupiny určuje postavenie jednotlivca v skupine, určité sociálne roly a statusy. Môžeme konštatovať, že téma obklopuje náš každodenný život farebne rôznorodo a vo veľkej miere determinuje rozvoj, formovanie našej osobnosti.